Opakujem to ešte raz v tejto chvíli. Hovorím o chlorofile ako o výnimočnom dar prírody, pretože energia slnka vďaka chlorofilu obsiahnutému v rastlinách, v listoch a iných častiach sa spracováva na živiny. Skrátka myšlienka, ale v skutočnosti to tak je. Prosím, pamätajte, že je získavaný z najmenšieho organizmu, ako je alga chlorella. Pamätajte prosím, že keby sme mali napríklad DAB s rozpätím koruny okolo 40 metrov a hovoriac o trávniku, ktorý má takú istú plochu 40 metrov štvorcových, táto tráva bude mať intenzitu produkcie živín 8-krát vyššiu ako tento dom, pretože on spotrebováva kmeň na vetvy a chlorela má komplet všetkého vrátane. Vážené dámy a páni, s 8 esenciálnymi aminokyselinami všetky mikro- a makroelementy. No a samozrejme, my nedávame len samotnú chlorelu, ale aj chlorofilín, získanú aj z Nemecka. To je samozrejme doplnené aj metovým olejom a tiež tento produkt najprv podnecuje pečeň k produkcii glutatiónu. Automaticky sa zvyšuje naša imunita, ale aj úroveň serotonínu a dopamínu. Dôležité je, že je schopný alkalizovať vnútorné prostredie, pretože pH krvi by malo vynášať 7,48, ak samozrejme klesá smerom k 7 a nie daj Bože pod. V tomto momente sa v našom organizme množia rôzne druhy patogénov. V tomto prípade je chlorofil ideálny, ale najdôležitejšia vec je, že stimuluje erytropoézu, teda produkciu červených krviniek, ktoré sú potrebné na získavanie kyslíka. Ešte taký doplnok reguluje samozrejme našu hormonálnosť. A u športovcov napríklad intenzívne pracujúcich je v stave cvičiacich alebo dokonca na aréne, keď sa lámu rekordy, je schopný predchádzať prekysleniu svalov, pretože on nesie so sebou takmer 38 cm cez tráviacu sústavu, keď my s plúcami prijímame iba 28% kyslíka. Vážené dámy a páni, o doplnkoch by som mohol ešte viac povedať. Bude čas, keď sa k tomu vrátime